Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, čo vám chýba k tomu, aby ste urobili nový krok vo svojom sexuálnom živote? Pre mnohých mužov je odpoveď skrytým tajomstvom, ktoré premieňa obyčajné noci na nezabudnuteľné zážitky. A čo keby som vám povedal, že toto tajomstvo máte na dosah s Xtrazexom? Predstavte si frustráciu z toho, že nedokážete naplniť očakávania v posteli, či už kvôli nedostatku výkonu, alebo jednoducho preto, že sa necítite dostatočne sebavedomí. Neistota a strach zo zlyhania môžu nahlodať vaše sebavedomie a devastujúcim spôsobom ovplyvniť váš vzťah. Nie ste jediný, kto to cíti, tisíce mužov po celom svete denne čelia tejto tichej bitke. Existuje však riešenie. Xtrazex je revolučný pokrok v zlepšovaní mužského sexuálneho výkonu. Tento doplnok, bezpečný a ľahko použiteľný, bol vyvinutý s exkluzívnou formulou bylín, ktoré zaručujú prekvapujúce výsledky bez vedľajších účinkov alebo alergických reakcií. Na rozdiel od iných produktov, ktoré sľubujú len dočasné zlepšenie, Xtrazex ponúka výsledky, ktoré trvajú navždy. Ako je to možné? Kúzlo spočíva v fytoterapeutických zložkách. Tieto prírodné zložky nielenže zvyšujú produkciu testosterónu v krvi, ale tiež zaručujú vašej partnerke tak intenzívne potešenie, že to bude chcieť zažívať opakovane. Xtrazex pôsobí priamo na základe úspešného života pre muža, hormonálnej rovnováhe. Vaša bezpečnosť je pre nás najvyššou prioritou. Preto bol Xtrazex podrobený prísnym klinickým testom, aby sa zabezpečilo, že je nielen účinný, ale aj úplne bezpečný pre kontinuálne používanie. Produkt môžete používať s dôverou, s vedomím, že nezažijete nežiaduce reakcie bežné u iných produktov. Stovky mužov po celom svete už zažili transformačné výhody Xtrazexu. Svedectvá hovoria sami za seba, bežné sú príbehy o zvýšenom sebavedomí, zlepšených vzťahoch a zvýšenej sexuálnej spokojnosti medzi používateľmi. Tieto svedectvá zdôrazňujú účinnosť produktu a spokojnosť zákazníkov. Čas konať je teraz. Nedovoľte, aby neistota a frustrácia naďalej dominovali vášmu životu. S Xtrazexom môžete získať späť svoje sebavedomie, zlepšiť svoj výkon a uspokojiť svoju partnerku ako nikdy predtým. Pamätajte, sebavedomý muž je úspešný muž. Investujte do seba a transformujte svoj sexuálny život ešte dnes. Kliknutím na odkaz uvedený v popise tohto videa budete presmerovaní na oficiálnu stránku, kde vyplníte svoje údaje a zástupca vás bude kontaktovať, aby dokončil objednávku. Nezabudnite zdvihnúť telefón, keď vás zástupca bude kontaktovať pre bezpečný a efektívny nákup. A nemusíte sa obávať, oficiálna stránka je chránená pokročilou technológiou, ktorá zaručuje úplnú bezpečnosť vašich osobných údajov. Pamätajte, autenticita produktu je zaručená iba pri nákupe priamo na oficiálnej stránke výrobcu. Doručenie je rýchle a bezpečné. Navštívte stránku teraz a zistite, ako môže Xtrazex zmeniť váš život.